Ejakulácia a orgazmus. Áno, vyjadrím sa k tomu. Tento kanál sa volá Takmer tabu a nebudeme sa hrať, že to neexistuje. Orgazmus a ejakulácia sú dva aspekty oddelené od seba. To nie je jedna vec. Ty môžeš mať celotelový orgazmus bez ejakulácie. A prečo to vlastne vravím? Hlavne to vravím pre mužov, pretože vlastne nenadarmo sa nazýva orgazmus, ten klasický spojený s ejakuláciou, malá smrť. Vlastne chlap v ejakuláte má vlastne životnú svoju silu, energiu, Kristovolej, je tam zinok, DNA a mnoho viacej. A on tak stráca svoju energiu, silu. Najmä, ak tento čin vykoná, ak je odpojený od svojho srdca, ak sa sústredí len na dolné údy a počas toho aktu a nie je spojený na srdce, na vďačnosť a nesnaží sa tlačiť tú energiu akoby hore, že nacíti to smerom dohora, tak ju takto stráca. Ale čo je ešte silnejšie, je ideálne si túto energiu zachovať, neplýtvať ňou, tým prízemným spodkom. To je vlastne ten nízky pút, z vyššej roviny nejaký možno démoni a podobne. Ty ho máš ale nepotlačiť, integrovať, pocítiť a premeniť. Nie sa potláčať a byť frustrovaný, napätý a podobne. Ty máš chytiť zo spodných čakier, vyťahnuť túto energiu a premeniť ho v živote. Zacvičíš si, meditácia, tvoríš biznis, vzťahy. Celkovo v úvodzovkách oplodníš ten život, chápeš, začneš tvoriť svoju realitu, pretože to je tvoja skutočne životná sila. To, keď to poješ len tak prízemne minúť, to je tá závislosť, tá rana matky z detstva, ktorá ťa vlastne volá a chceš si ísť akože v úvodzovkách uľaviť, ale nechá ťa to len prázdnym, vždy si to všimni. Samozrejme, niekoho to nechá prázdnym úplne, pretože presne dokáže otvoriť to srdce, tlačiť tú energiu hore, ale ako vravím, nikdy ťa to neuspokojí. Nikdy. Hmota, prízemný akt nižšieho ja, zvieracieho ja, z nižšieho ega nikdy neuspokojí tvoju dušu a toto nie je žiadne kázanie alebo hranie sa najlepšieho. Tam som býval na tom závislý viac než 10 ročie, naporne, na prízemnej ejakulácii, dával som prízemné uspokojenie na piedestál, až keď som sa ocitol na svojom najnižšom dne, zažíval fakt utrpenie, tak až vtedy som mohol vidieť, ako mi všetko toto bralo životnú energiu. A až keď som začal transmutovať tú energiu, dal sa na sexuálnu transmutáciu, semen retention, tak nielen, že sa moja energia pozdvihla, začal som sa cítiť lepšie v každom jednom aspekte, aj ten život sa skutočne zmenil, začal som sa cítiť lepšie a akoby sa ti otvorí šiestý zmysel, viacej si vážiš ten život, vnímaš tie vzťahy inak, tých ľudí, nebereš ich len ako objekt, ako hmotu, máš inú optiku. Samozrejme tam prichádza viacej nástrah s tým, jedno s druhým, otváranie kundalíny, ak sú zablokované Pingala, Ida kanály, sú tam programy vzorce, je to bolestivé, fyzicky, psychicky. A treba s tým pracovať, o tom natočím video taktiež. Mimochodom, u chlapa vlastne, aj u ženy sa rodí raz za mesiac Kristov olej tento, a keď my to vyplýtváme strachom, hnevom, extrémnym trávením, prízemnou ejakuláciou, tak zabíjame tento olej, to hĺbšie chápanie, to ladenie sa na ten svet. Takže na budúce, keď budeš cítiť ten púd prízemných tíč, tak ho cíť naplno, nech ho to hneď vykonať. Najskôr ho cíť a potom skúsiť urobiť nejakú činnosť, nejakú tú produktivitu, ktorú cítiš, že ťa volá.